Federica, ti ciao, sono. Ciao. Ciao. Linda. Federica. Ciao. Linda. Clicca. Ne fa una prerca. Perché tu vedi. Cosa si appiccia? Ciao, ciao. Scratta Becca. Vuoi sapere come cazzo? Ale potom. No poď sem, poď. Ideme sa hladkať, poď. Tak potom. Je to pekné. Pekné. Strašne krásne vlasy. No ďakujem pekne. Vlasy je moje meno Linda, tak ono to znamená, že krásna. Nebolo to v chladničke. Bratku, nebolo to v chladničke, ale myslím si, že sliepkám bude úplne jedno, či je to skysnuté, alebo to není skysnuté, alebo čo. Toto video nemali ani vydať? Toto video nemali ani vydať? Prečo? Toto je zlé video nejaké? Nevidel som to, počkaj, pozrieme to. Áno, ďakujem, ďakujem, to vám poviem. Prajem príjemný deň. Pekný večer. Budete aj papať? Asi niečo malo by sme si mohli dať. A hej? Ja nie, ďakujem, ja som na diete. Že chudence sliepky. Papa, Lili a kôrky. Jasné. Ja dávam ústrice. Raz za čo, za to tu vlastne budeme. Bohužiaľ, nemáme ústrice. Ja si dám pivko. Dobre, jedno pivečko pre pána. Ja tiež. Perier žuvé máte? Isté máme. Zesil to? A nič drahšie nemáte? Zesil to. Dobre, ja som ITčkár kľud, spravím to. Pozeraj. Bank. Drahšie iba dvojité perižové. Tak poprosím ťa. Všetko? No, nech sa páči. Nech sa páči. Sranda, stredná trieda, toto šampanské? Hej, ja som žila rok vo Francúzsku, vieš, a my tam máme aj rodinu, takže ja sa trošku do toho, vieš, viacej vyznám. Perfektne. Ešte my, keď sme tiež s rodinou chodili do šampán, tak tam sme chodili zbierať hrozná a z toho robiť šampanské. Wow, super. Celé detstvo. Hej, moja rodina bol na Urinal, čau. Parte, takže no. My tam máme úplne takú korene. Sranda, to po ňom si tak vysoká, nie, že to tiež korene. Hej, trošku. Ďakujem, Rížuve. Ďakujem, krásne. Ďakujem. Páči. Pani Kivečka. Díky. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Čau, Xavier. Na zdravíčko. Na zdravie. Solidná chuť. Vieš, ako mi to pripomína, aké víno? Vtedy, čo sme boli na Eiffelovke hore, tak tam také veľmi podobné sme tam pili. Pamätáš si to, že? Tam si mi kúpila aj tieto šaty. Pamätáš si to? No. Pamätáš si to, že? Hej, koľko stáli? Ale koľko stáli vedne? Ja si to nemáme tam. Koľko? 400. No, veľa. Veľa. 400. Veľa. To si na Blšaku kupovala tam? No, ja tu mám dodávateľa. Fakt. My sa tam oblikáme celá rodina. Ja si iba na mieru dávam všetky veci, takže... Však na teba je ináč. Také komplexné veľkosti nemajú. A jak sa máš, Xavier? Čo? Pomaličky. Čo ty? Výborný, tiež. My celkom rýchlo už teraz. Láska, povedz. Máme na mierené. Ideme na takú dovolenku. Turčianske Teplice. Ale to iba kvôli tomu, že nám teraz zrušili let. Mali sme ísť Marrakeš. Marrakeš sme mali ísť. Do Trenčanských, ty kokot. Ale niekoho povýšili teraz konečne, tak. Povedz, ako sa tebe darí. Teba niečo povýšili, tebe dali doživotnú rentu a ešte aj lepšie auto na teraz. A dokonca aj mne dajú braj auto. Však vy ste šikovní, vy ste super. Ja ťa mám tým strašne. Hej, šikovný. Hej. A inak? Už sme zabudli na vlogy z Mexika, to by sa pískalo, však to pozrieme všetko. Pozrieme to. Sme zasnúbení. To je jeho pravabičky, že vraj to je rodinné dedičstvo. Prosím, to je zo záložne, určite niečo. No, to určite. My máme tiež takú novinku, keby ste náhodou nevedeli. Akú? Aj mňa chce túto pán požiadať. A to ako je, že ťa chce požiadať? Si to vypýtala? Áno, nie, už sme o tom sa veľmi mnoho rozprávali. A my sa rozprávali. Tak, je to tu. No, tak. Tak mi to daj. Zobereš ma za... Daj mi ten prst. Za muža? Na maličinu ho musíš dať. Sám sa bavili o tom, že ma... Ďakujem ti, láska. Wow. No. A ty vieš, kde si ma požiadal ruku na Bora Bora pri západe slnka? A keď to urobil, tak tu preskočili delfíny v tom momente a tej som povedala, že áno. Ja, strašne klameš ty, inak úplne je cítiť z teba, že fakt? Ty... No to na to je čo? Gamer! Gamer, do piče zeru, zrať ťa vidím, chalaš, ahojte, lebo mne...
streamujem to, ja neviem, koľko sme na YouTube. 5 dní, 6. A ešte tu neprišli všetci ľudia, určite z Twitchu a tak. Gamera ťa vidím. Ahojte, a vidím tu úplne všetkých rád. Ste mega moc, že ste ma našli aj na YouTube chat. Cením si to. Dobre, púšťam to ďalej. Len tak. To bolo také okienko. Rozprávajú sa. Klik. Serus, ne, rany, ahoj. No, máš rozumieť, ešte, tak sa mi to tak spojilo. Áno, mňa vás to neoperovali na rozdiel od teba. Fáte. Celá si to robí. Ale tak nie, každý môže byť prirodzene krásny. Ja si idem zapáliť. Ospravedlňujte ma, prosím. Treba ti, že? Treba mi to. Mami, netreba. Hopík, čau, Serus. To nepostaráš teraz. Poďme. Aj Hitman. Ahoj ešte. Ahoj. Ahoj. Fúr hulíš? Hulím, jak prasa. Bonga. Počuj, naozaj ste boli na tom Bora Bora? Šíbe v Šamoríne sme našli podobný rok, sme sa odfotili. Vôbec. Som si aj myslel. No. Však ty si na to nikdy nemal. Ty si fakt sa poďal do ruku? Ne. Ale musel som. To mi zobral proste z malička. Aj, nič, no akože... Neviem, čo bude ďalej. Ešte aj chrápe. Boha má zase 6 prstov na všetkých končetí. Ja. Môžeš sa to láskavo? Jemu tu padli kľúče, tak som ich zdvíhal. Hej, máš ich? Fiasko. Inga, vieš, čo by som chcela vedieť? Že keby si porovnáte vtáka, tak to má väčší. To hádam ja, to je očividné. No. Jak čo? Však, že mám väčší. Že aj širší, ne? Áno, aj širší. Smík, ahoj. Každopádne. To je akože o čom hovoríš, však sme tu boli za kamošov. Ja viem, ale tak fakty. Ježiš, no prepáč, že proste som viac obdarený. Hej, a ty si to chcel, môžem niečo povedať? No. Ja neviem, prečo si došli skôr, ak sem, že o 2 hodiny a nestali si vedľa sebe, že tu sedeli. Ja viem prečo. Čo teraz? Jak sa píriš? Čo sa píriš? Pozri sa mi do očí, čo zlato? Sa postavte vedľa seba. Čo znamená, čo sa píriš? Čet, čo znamená, čo sa píriš? Jak mi to vysvetlíte, lebo fakt to neviem. Čo sa píriš, kurva? Čo to je? To čo sa hneváš? Červenáš? Aha, červenáš. Toto je celkom nudná časť od nákladu na nás, všetko najlepšie. Nákladu na nás je všetko najlepšie. Toto je dobré, pohoda. Červenáš? Aha, hanbíš. OK. To som nevedel. Ďakujem za vysvetlenie. Klik. No, čo? Ja som to v živote nepoužil, lebo neviem, čo to je, neviem, čo to znamená. Čo sa píriš, ale už som to počul niekde. Čo sa píriš? Píriť sa! OK, klik. Bolen! Ty máš veľké kule, sa postav, ne? Nebudem vstávať veľa nikto. Stávať sa aj ty. Nesieť ma, postav sa. Postav sa, zlata. Postav sa, Marie. Dobre. Negeško. Máme to tu. Fakt, dobre tie páry, vydarené. Však niečo najvyššieho a vás má väčšie vajda. Ja som ti hovoril, ak najmä znam sa ti proste z prostých škaredých ľudí. Ty si škareda, ty. My ťa počujeme, ty chudina. Poďme sa nejaké spoločná, ty si ho to zaujímal. Za chvíľu to sem dojde z tej výšky, choď. Poďte preč. Poďte preč. Smrdí zuby. Veľké šovci, ty. No, zvyšla. Ježiš, jem na to. Dobre, neviem peň. Že to je Maťo, už som čakal, kedy to nás pobudeš. Ja sa idem za frajerom. Čaká, ale počkaj, chvíľku so mnou hraj, však oni sa môžu vrátiť. Nevrátia sa nikdy, ja už nebudem takto chuderu hrať. Ježišmarja, dobre sa to posrcu, tak na. Ja by som ťa nechcel, že si 5 z 10. Pane, a fakt má taký tučný kokot? To je kokot. Boha.